Ahoj. Hoci pochopenie právnych a daňových aspektov a vyriešenie akýchkoľvek problémov môže vyžadovať značný čas a úsilie, toto je jedno z našich kratších videí. Nie je to preto, že by sme si nemysleli, že sú to dôležité otázky, ale myslíme si. Neposkytujeme však právne ani finančné poradenstvo. Preto tu môžeme len uviesť odporúčané zdroje relevantných informácií a poradiť vám, aby ste si pre vaše špecifické požiadavky vyhľadali odbornú pomoc. Začnime teda skúmaním dvoch aspektov pri hodnotení zmluvných vzťahov. Existujú dve hlavné oblasti, ktoré sa týkajú dokumentácie v medzinárodnom obchode. Prvá sa týka štruktúry a znenia akéhokoľvek navrhovaného kontraktu. Mali by ste si uvedomiť, že zmluvná dokumentácia je oblasť, ktorá môže spôsobovať problémy a nedorozumenia medzi potenciálnymi partnermi. Odporúčaným riešením, ako tieto problémy a nedorozumenia minimalizovať, je používať vzorové zmluvy a klauzuly Medzinárodnej obchodnej komory ICC. Tieto boli vypracované právnymi expertmi z celosvetovej siete ICC a poskytujú vyvážené neutrálne šablóny. Na rozdiel od modelov mnohých iných organizácií, modely ICC neuprednostňujú žiadne odvetvie, geografickú oblasť ani kategóriu strán, ako sú predávajúci alebo kupujúci. Rovnako ako pri každej dokumentačnej šablóne, aj tieto by mal pred podpisom skontrolovať právnik, aby sa zabezpečila zhoda s príslušnými miestnymi právnymi a regulačnými požiadavkami. Tieto šablóny nájdete na odkaze uvedenom nižšie. Odporúčame vám tiež, aby ste sa pred podpisom akejkoľvek novej zmluvy vždy poradili s právnikom. Toto je dôležité preto, aby ste rozumeli dôsledkom právam a povinnostiam vyplývajúcim z týchto zmluv. To je obzvlášť dôležité, ak bola pôvodná zmluva preložená. V závislosti od použitého práva sa vaše chápanie konkrétnej frázy môže výrazne líšiť od jej právneho významu. Druhou dôležitou vecou je, že musíte rozumieť postaveniu akejkoľvek digitálnej dokumentácie a podpisov. V tomto prípade vám odporúčame, aby ste sa poradili so svojou obchodnou komorou. Musíte zabezpečiť, aby všetky dôležité digitálne dokumenty, ktoré si vymieňate, mali rovnakú právnu silu ako ich papierové ekvivalenty. Ak chcete získať viac informácií o digitalizácii medzinárodnej obchodnej dokumentácie a ešte ste nevideli video Digitalizácia medzinárodného obchodu, odporúčam vám, aby ste si ho pozreli. Po objasnení všetkých prípadných právnych otázok by ste zároveň mali skontrolovať situáciu týkajúcu sa daňových povinností. Na tieto sa pozrieme na nasledujúcom slajde. Pri exporte môžu vzniknúť ďalšie daňové aspekty, no nemusia byť neúnosné. Situáciu by ste si mali overiť u svojej obchodnej komory, špeditéra alebo účtovníka. Akékoľvek dodatočné dane a požiadavky na daňové vykazovanie, ktoré sa môžu na vašu spoločnosť vzťahovať, budú závisieť od použitých Incoterms cien, krajiny exportu, krajiny importu, podmienok obchodných dohôd medzi týmito krajinami a tiež od toho, že či ide o obchod s fyzickým tovarom alebo službami. Ak sa obchoduje s fyzickým tovarom, relevantný môže byť aj zdroj vstupného obsahu. Napríklad, koľko pridanej hodnoty pochádza z vyvážajúcej krajiny a koľko z tretích krajín a z ktorých tretích krajín. Upozorňujeme, že v niektorých dovážajúcich krajinách sa na daňové účely možno budete musieť zaregistrovať v dovážajúcej krajine. Tarify. Určite musíte pochopiť, či sa na vás vzťahujú clá a ako ovplyvnia vaše ceny. Clá platí dovozca. Preto záleží na tom, že či vaša spoločnosť bude zodpovedná za tieto platby, od toho, že či ste vývozcom alebo dovozcom. Toto video neposkytuje odborné poradenstvo. Preto vám odporúčame, aby ste sa podľa potreby obrátili na svojho účtovníka, na svojho špeditéra, ktorý môže vyplniť vyhlásenia pre domáce aj zahraničné colné orgány, na svojho colného zástupcu alebo sprostredkovateľa. Zabezpečujú, aby tovar prešiel colným konaním a môžu vystupovať ako priami alebo nepriami zástupcovia.
To môže zahŕňať podávanie colných vyhlásení na dovoz alebo vývoz colným orgánom a uľahčenie platenia dovozných poplatkov, dane z pridanej hodnoty, spotrebnej dane a podobne v mene dovozcov a vývozcov. Vaša obchodná komora. To je všetko. Nižšie nájdete odkazy na exportérsky almanach, dokumentáciu ICC a Incoterms, ktoré jednoznačne určujú, kto za čo platí. Ďakujeme za sledovanie. Ak by ste ma chceli kontaktovať priamo, neváhajte tak urobiť. Naša webová stránka a moja e-mailová adresa sú na tejto snímke a v popise nižšie. Ak vám toto video pomohlo, dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála, kde nájdete ďalšie informácie o tom, ako zvýšiť svoj potenciál v medzinárodnom obchode. Stačí kliknúť na odkaz, prihlásiť sa na odber na obrazovke, nič to nestojí. Ak si myslíte, že by o to mal záujem niekto, koho poznáte, zdieľajte s ním tento odkaz. A ak ste pripravení na ďalší krok, pozrite si ďalšie video v playliste. Je to prepojené priamo tu,